I have a dream. Bože, čo si to povedal? Hovorím, aké šťastie, že som od neho tie peniaze nevzal. Hotovo! Núdza ma zničila. Veritelia ma umúčili predstaveným a pohnali do hrobu. Osud. Ty nám chceš odvrávať osud. Ako by mi z pliec spadla celá noša špiny, pomíjí a zdochlín. Ako by som sa po rokoch mučivého smedu odrazu napil osviežujúcej pramenitej vody. Geniálne. Vyspeje tajomné šero. Páni, dovolte mi, aby som sa vám úprimne zo srdca poďakoval. Urobili ste dobrú vec. Urobili ste veľkú vec. Nič. Vôbec nič. To je nepochopiteľné. Keď viem celkom krstom, že mi ich ukradol on. Dokonca mal predo mnou akési nezdrsené narážky. Vraj som si tu na podkurovanie v produkcom byte. Tak hovor! Som vám povedal, som kopilo. Kopilo, umreli na to úradný doklad, priťahni. Dobre, tak som Tarelkin. Tarelkin umrel sám, som bol na pôrebe, priťahni. Dobre, tak som ten aj ten. Najradšej by som niekam zmizol. Prepadni sa do pekla, Tarelkin. Čo mám povedať? Vyhrali ste. Preboha vás prosím, len mi dajte Kopilovovi doklady a prisahám, že odtiaľ to vypadnem a už ma nikdy nikto neuvidí, prisahám.